Pani hospodária, či špice, či čujete, či svoju křečku vatujete, či by ste nám dovolili vás jašečky zabaviť? Dovolíme. Kto z týchto sviatočných nechce pozdravenie, bo celé kresťanstvo ňoch týchto že chystá oslaviť pamiatku narodenia Krista. Vyšná vec je teda, aby sa to dialo, což sa kedy v skutku v Betleheme stalo, v meste Dávidovom, kde sa súpis robil, keď sa Kristus Pána rozhodol. Či pretváru špice, či nečujete, sami ovoci tejto jasnosti nad nami. Poď vojdi, bratku Fedore, tu máš kozy po dvore. Često Božu daj. Dnes som všetko žal, pojano som stracil. Kto by mi úprimne vrácil, draho by som mu za ním zaplatil. Keby ste znali, z akého som ja rodu, pozvali by ste mňa ku vašemu stolu, bo ja som rodu veľkého, veľovaláckého. Máme 4 bratov a všetké sú hlavní páni. Jeden mi tam za orami, druhý za ovcami, tretí za kozami a ten štvrtý chytá si za chvosty a tak idú sa po podmosti. Ide za mnou bratko Stacho, musím sa ho opýtať, či on neznal v tej novine, že panienka Mária porodila si nám vo veľkej žime. No ne vojdi bratku Stachu, bo ja tu vo veľkom strachu, tu veľa národa. Hej, kde sa Bože daj? Či si bratko Federiku dajaká škoda stala?
Ty si mi nevidel ovce po vetleneckých úroch. Baveru, že som ich videl. Za jednu, že dva, za tri. A prečo si mi ich nenavrácil? A prečo som si ich nenavrátil, bo na nebi som veľkú jasnosť uvidel a sám som zotekal. Slúchaj tu, bratku Federiku. Zašpevajme sebe na to piešničko, ako sme špevali v onej Ibačovi. Zeli, Majičko! Bačo, bačo, vstávajte hore, veľká jasnosť na našim dvore, veľká jasnosť na našim dvore, čisté ovečky šepokocili, čisté jahničky poprinošili, čisté jahničky poprinošili. Preto tá jedna bola baráka, co pila vody od pačiziaka, co pila vody od pačiziaka. Ticho! Bratku Federiku, tam my tu večeríme a novonarodenému Ježiškovi poklonu nečiníme. Či ty neznáš, že Ježiško narodil? Baveru, že znám. Ani zeše podzol báča, co v kudzeli palce máča. Ovce nám nechcú dobre dojsť, ani svíry dobre náriť. No len vojdi, bratku báča, coši bylo ovce bez korbáča. Všetké Bože daj a vlastnou mojou Pánov požehnaj. Ja som Báča zo Šemrinskej doliny, nenaučil som sa ja žiadne dobre činy. Len bučky, káčky preskakovať a šumné dzieciatka milovať. Kusom šestri mal, bo šeme mladý muž, ktorý bola žena na ostrici pýtal, či nemám nejaký príbytek. Tam som mi porazil. Hej, Páčo, dobre si zrobil. No ale kde si pozal Kuba, co je pekného zíravého zuba? Aha, tam ide za nami, kaj čom potáhali. Dobre Kuba robil poťahu mladý, poskakoval bučky, káčky aj ten chlapci. Hej, veľko sme urobil, že ešte neoženil poťahu mladý. Veľko sme urobil, že ešte neoženil poťahu mladý. Hej, teraz vyše Kuba rado ženitý, ale už ho nechcú vždycky ľubitý. Kuba nemá syna výmu, chodí syna šťastný do domu. Hej, Kuba nemá syna výmu, chodí syna šťastný do domu. Hej! Ale vojdi, bratku Kuba, což sebe skrýval paninku do starého duba. Dneska moderaj, či ste tu jedni, či ste tu pili, či ste všetko bratka Kubu zaobeť nemohli. Nie tak sme už jedni, nie tak sme už pili, ale bez tebe, bratku Kuba, sme še nikto zalobiť nemohli. Vernosť tebe, Kuba. Ďakujem ti, bratku Báča, vernosť tebe, Stacho. Ďakujem ti, bratku Kuba, vernosť tebe, Fedor. Ďakujem ti, bratku Stachu, vernosť tebe, Báča. Ďakujem si, bratku Fedor. Vernosť tebe, ty pše starý. A fúkaj mi do veci páli, že by som bol taký mladý, jak si ty. Veď ti přestali. Tak ti môžem na operu na kajdu taký te dári. Hej, starý, za sebe vdy tu z mojej palenečky pary. Nič, brato mojo, poďme mi se vedenúť, lebo nás zde zmoril. Prosme Pána Boha, že by to tie noci diala sami. Bratia moji bratia, všetci ste pospali, len ste ma samého pri ovciach nechali, vartovať kazali. Strachu sa nebojím, pred vlkom ostojím, len raz vyznem a všetko rozoženiem. Narodil se náška nevíško, malo na nemalé dieťatko. Ození je tam naslané, v novej maštajke Betleheme. Dávam hrudu syra, V ruke nech je sila. Ja dávam trocha slavy. Nech je navždy medzi nami. Sa ide s nami hrať, nech je on náš kamarát. Bráca mojho milé, keď sme sebe našimi našpívali, poďme novonarozenému Ježiškovi dary obetovať. Ježiško, ja si obetujem jablúčko, že by si nezapomnul na mne, ani na moje srdečko. Ježišku, ja ti darujem hrudu syra, aby si nezabudol na moje ovečky, keď bude tuhá zima. Ježišku, ja si beriem takú klobásu, co sa dnešne mešať, či to vrazilo pášu. Ježišku, no ja ti darujem švédsku baraniny a ty ode mne vďačne príjmi. Starý, iba na oferu. Nejde! Starý, poď na oferu. Nejde! Poď na oferu, keď si varím. A co tam? Panenka. Panenka? Hej, panenka, panenka. Keď panenka to ide.
jaké pražiska na moje staré nožiska. Ale jaká tu jasnota, jaká tu bydlota, jaké by sa tu kráva už nebyla i komu autelila. Ale ja teraz klekni. Klekni. Ježišku, ja si darujem tote košele, že by do roka mal Dušan vešele. Stary, aj teda či žehnaj, aj tak, maj tak, staviej klajda. A ja tak budem, veď on tam ten kopačový oca. No isto. Ty si nie ten kapelový svinia. Toto? Ducha trafila Kuba mucha. Toto a tebe čovajte do toho. A ten tam už Stacha samej. Stary. No starý blázen, a teraz ísť na kázeň. A Jezule. Tak máte parádne posúde. Ja mám rád im jak na starý ocduť. Posadil nás na lavicu, dal nám chleba polovicu. Ľudia moje nekradnice, len co môžete tá uchvatnice. Bo ja starý sám nekradnem, len co môže tá uchvatiť. No, a mladá slečna? Z druhej strany. Tam je. Hej, tak je ty mladá. Máš si žehnať? Znam. Mene otca? I syna, i Ducha Svätého. A verím Boha. Znam. No, Začni. začni. Dobre, starý. Ešte rozejdzeme, šumne domácim zavinčujeme. A ty začni, Fedore. No a ja vám vyčujem tak i tak, bo toto sa za nami prídu neznajú ani tak. A ešte, že by do roka starého trafil však. Anielko môj, a teraz domácim pláne zavyšuj. No ja vám vyčujem na tú svatú liniu, že ste mali život samú pasiu. Ale šťastie, zdravé, hojné boské požehnanie. Na hore urodu, zemi pri plodu, v komore slaninu, teľu šahovinu, v záhradke žele a na chyži veselé večere. Že by vám kuri v uši rošli na užitek, statej na dostatek, dzecičky na radosť a pracere boli na dobrú pomoc.